Máte rádi bratislavské mestské parky? Mestská časť Ružinov je nimi doslova posiatá. Ja tu mám pre vás na predaj nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza v blízkosti tohto parku. Poďme sa na ňu pozrieť bližšie. Jedná sa o dvojizbový byt na 4. poschodí. Poďte za mnou. Bytový dom je kompletne prerobený a ako vidíte má úplne nové výťahy. Vítajte, poďme sa pozrieť teda na nehnuteľnosť. Sme už na konci videobliadky, poďme si dať kratšiu sumarizáciu, takže byt má dve veľké izby, celková rozloha nehnuteľnosti, vrátane tejto veľkej loďie je 60 m², byt sa nachádza na 4. poschodí, sú tu extrémne nízke prevádzkové náklady, iba 158 € pre 3 osoby plus elektrika, bytový dom je kompletne zrenovovaný, vrátane nových výťahov a vchodzových dverí. Takže ak vás sa to nehnuteľnosť zaujala, zavolajte mi na toto telefónne číslo alebo mi napíšte na tento e-mail a dohodnite si so mnou osobnú obliadku nehnuteľnosti. Teším sa na vás a vidíme sa na obliadke. Ahojte!